Dobrý deň, vítam nás na fiktívnych voľbách súkromnej strednej odbornej školy podnikania, ktoré sa konajú dňa 7.3.2012. A teraz odovzdávam svoje slovo moderátorovi Marekovi do volebnej miestnosti. Dobrý deň, pani profesor, môžem pár otázok ohľadom fiktívnych volieb? Nech sa páči. Sú títo voľby na našej škole prvýkrát? Takéto voľby si už študenti mali možnosť vyskúšať. Nie síce do Národnej rady Slovenskej republiky, ale keď prebiehali voľby prezidenta, tak sme urobili také fiktívne voľby. Čo myslíte, pani profesorka? Koľko percent študentov sa zúčastní na týchto fiktívnych voľbách? No a voľby začali o 11:00, zatiaľ bolo 10 minút, zúčastnilo sa možno tak 20 študentov zatiaľ. Je to počas vyučovania, niektorí sa pripravujú už k maturitám, takže môže sa stať, že sa nezúčastnia, ale dúfame, že čo najviac, pretože je to pre nich dobrá príležitosť vyskúšať si, ako asi vyzerajú voľby, ktoré nás čakajú už o pár dní, v sobotu, 10. marca, aby vedeli asi, ako to prebieha a vyskúšať si to trošku tak na nečisto. Áno, a ako budú prebiehať tieto fiktívne voľby? No, keď príde nejaký študent, môžete si to natočiť, uvidíte. Študent príde, dá nám občiansky preukaz. Ak je v zozname oprávnených voličov, tak ho zaznačíme, dostane volebné lístky s kandidujúcimi stranami, ide za plentu, aby mal svoje súkromie a lístok hodí do volebnej stránky. Áno, ďakujeme za odpovede, pani profesorka. To je zač. Pre školskú televíziu Marek Tokaj.